Prišiel posledný júnový deň a s ním aj koniec školského roka. Školské brány sa zatvoria na 2 mesiace, kedy si žiaci aj učitelia môžu vychutnať zaslúžený oddych. Na prázdniny sa tešia najmä prváčikovia, pre ktorých bol tento rok náročný, no všetci odchádzali so samými jednotkami. Čítať, písať, počítať a ešte všetko som sa proste naučil. Veľmi dobre tu na bolo, podľa mňa. Aj dobrú pani učiteľku máme. Tak ako všetky deti, aj prváčikovia zo základnej školy Laca Novomestského už majú jasno, čím chcú byť, keď vyrastú. Chcela by som byť učiteľkou alebo baletkou. Zvelekárkou. Hokejistom. Herečkou. Veterinárkou. Robotníkom. Doktorkou. Zubárkou. Učiteľkou. Prezidentom. Ukončenie školského roka znášali ťažko hlavne deviataci. Tí sa lúčili nielen so školou, ale aj s výborným kolektívom. Bolo to 9 naozaj veľmi ťažkých, ale naozaj nádherných rokov, ktoré sme tu prežili aj so spolužiakmi aj tak všetko. A no čaká nás gymnázium 4 roky ťažkého drenia a potom rozhodnutia sa, čo ďalej na vysokú školu. Tých 9 rokov bolo úplne úžasných, pretože som tu prežila väčšinu svojho života zatiaľ. A obrovský veľa zážitkov máme a spomienok, a na ktoré budeme ešte spomínať veľmi dlho, si myslím. Strašne nerada sa lúčim s nimi, lebo sme boli tak super kolektív, aj keď sme spojení len rok, ale bolo to proste niečo úžasné. Tu bolo dobre, no super škola, učiteľky milé a dobre som sa tu učila aj všetko. Niektorí žiaci si netradične prevzali vysvedčenie od hráčov HC Košice. Poviem pravdu, nečakal som, že to skončí tak, ako to skončí. Myslel som, že odovzdám vysvedčenie a tým to padne, keď to tak nazvem. No ale deti mali záujem, proste predbiehali sa o tie podpisy, tak som sa každému povenoval, trochu porozprával. Zlaté deti, je to fajn. No. Deviataci to vnímajú trošku inak, ako boli predsa, bolo na nich vidno, že idú z tej školy preč. Boli trošku smutní, niektorí si poplakali, čiže nechcel som tam veľmi ich naťahovať ani. Dal som im tie vysvedčenia, zagratuloval som, odfotili sme sa, čiže ja si myslím, že to splnilo účel a ja som rád, že som im tie vysvedčenia mohol dovzdať. Základná škola Laca Novomestského bola úspešná vo viacerých súťažiach a zapojila sa do množstva mimoškolských aktivít. Tento rok opustilo školské lavice 46 deviatakov a v septembri ich obsadí 88 prváčikov. Ja si myslím, že budeme pokračovať v tom započatom, tom dobrom započatom. Myslím si, že našu školu chodia veľmi šikovné, múdre, inteligentné deti, ktoré dosahujú výborné výchovno-vzdelávacie výsledky. A ako jediná základná škola sme dosiahli medzinárodný úspech, pretože sme získali certifikát kvality na vyučovanie francúzskeho jazyka a ten certifikát nás ovplyvňuje a oprávňuje k tomu, že teda môžeme vykonávať medzinárodné testovanie žiakov DELF a DELF Junior. Prázdniny sú už pred nami a deti sa na ne veľmi tešia.